Ranný rok s Tomáčom. Dobrý deň, pani Judita, tu je Tomáčo, Ranný rok s Tomáčom, Rádio Antena Rock. Áno. Ja som počul, že vy počúvate Rádio Antena Rock, že či je to pravda? Áno, počúvam. Áno, a vám Na sa páči? Na 2 rádiách, aj na 3. Tak to je výbor... Na 3 rádiách? 3 rádia máte Na akože... 3. Jeden mám v spálni, jeden mám v obývačke a jeden mám v kuchyni, ale furt rock. Furt rock, tak my sme radi, že máme takúto skúsenú rockerku. Zistili sme, že teraz ste mali nedávno 70 rokov. Tak my vám... Včera? Tak my vám gratulujeme k 70-tinám, aby ste boli zdravá a stále taká skúsená rockerka. Za to vám dáme krásny veľký krígel s logom Rádia Antena Rock. Pijete pivo, Judita? Dáte si tam pivečko? Pijem pivo. No lebo keby ste nepili, tak do toho veľkého krígla si môžete aj kvetinky nasadiť, viete? Nepijem pivo, to bude dobrý krígel. Tak už vám teraz normálne vidím, ako poštár vám ho nesie a aj on vám zablahoželá. My sa z vás veľmi tešíme, držíme vám palce, aby ste stále v tých 3 izbách počúvali Rádio Antena Rock. Zostaňte s nami a užite si najlepšie rockové pecky. Ďakujem, do počutia. Nenechaj si ujsť Ranný rok s Tomáčom každý pracovný deň od 6. Rádio Antena Rock.